Tak vyzeráš v bikinách lepšie. Vila Dimitrija Kasporova. Vytlač mi kópiu pozvánky. Skenujem. Mám obraz. Tlačím. Milé, na budúce skús vytlačiť pár takých. To by bol ďalší zločin. Ignoruj ho. Dimitrijovo auto stojí v garáži. Máš k nemu náhradný kľúč? Hľadám v databáze. Generátor 3D objektu. Spúšťam duplikáciu 3D objektu. To je super. Vďaka, Michael. Myslíš, že je na to vhodný čas? Vžívam sa do roli. Toto nie je Grand Theft Auto. Takto len narobíš chyby. Nepoučuj. Nemám to v zozname vecí, ktoré chcem stihnúť pred smrťou. No, krádež auta je zábava. Hej! A čo máš v zozname? Väčšinu vecí by si nezvládol. Aktivujem videoprenos. Kamera na okuliaroch zapnutá. Som pri bazéne. Zíď dole a doprava. Bože, sú to také pipky. Čo na nich vy chlapi vidíte? Ja neviem, nechápem to. Nepočuli o emancipácii? Na čo bojovať o nejaké práva, keď sa potom nechajú redukovať na objekty? Dobre, kam teraz? Mike? Mike? Choď za roh a uvidíš garáž. Čo robí také krásne dievča tak ďaleko od mojej party? Obdivujem vaše auto. Vyzerá byť rýchle. Už si sa milovala v aute za $500 000. Pravdu povediac, áno. Čo si hovorila o milovaní v aute za $500 000? Strácam ťa. Prechádzam cez oblasť so zlým signálom. Veď sa nehýbeš. Mám tu menší problém. Počkajte ma pri bráne. Poďme, musíme ju zastaviť! Poď! Stoj! Keď zapri bránu a zmeň kódy. Zatváram bránu a mením kódy. Vrchol Kilimanjára, plavba okolo sveta a milovanie na tropickej pláži pri Pucciniho hudbe. O čom to hovoríš? To sú veci zo zoznamu. Viem, nehodia sa ku mne. Preto ten zoznam mám.
Nemyslím, že sa nehodia. Čo je to? Neviem. Vojenské operácie. Kit, prever to. Ľutujem, Michael, nemôžem. Nič také v databáze nemám. Michael, prichádzajú Čengovci. Máme spoločnosť. Mike, Sara. Veď si vezmite izbu. čo mám povedať? Rýchla jazda ma vzrušuje. Kľúč. Safe in the arms that hold your every move. Otváram bránu hangáru. Dekontaminácia ukončená. Tú kapotu treba sterilizovať. Bola som v utajení. To je najlepšia výhovorka na svete. Kit, máš niečo? Nie, Michael, zdá sa, že išlo o anomáliu. Prečo si šúchaš ruku o auto? Skúšam to zas zapnúť. Čo chceš zapnúť? Moje tetovanie spustilo Kitovú projekciu. O čom hovoríš? Zoskanuj ho. Čo? Skenuj. Je to len tetovanie. Pretoč ten záznam. Teraz to pusť. Okrem vás dvoch tam veľa nevidieť. Vyťahni Kitovú históriu. Je zmazaná. Ty si ju vymazal? Prepáčte. O čom to hovoríš? Obaja vieme, že Kit všetko nahráva. Chcem tú časť, čo si zmazal. Mike, Sara to videla tiež. Tie vojenské operácie. Mike. Netuším, čo si videl, alebo čo si myslíš, že si videl. Nech je to čokoľvek. Pozriem sa na to. Platí. Dobre. Dal si auto Johnnymu? Vybavil mi preteky. Dobre, drž sa pri nich. Čo skoro prevezmu zásielku. Michael, čo ti to napadlo? Veď mohli Saru zabiť. Charles, toto sme už prebrali. Sara má výcvik. Mala tam byť len ako záloha. Čí skvelý nápad to bol, aby ukradla auto. Môj. Bola to chyba. To si píš, že to bola chyba. Neviem, o čo medzi vami ide, ale vyriešte si to a rozmýšľajte. Inak sa niečo stane.